Havalı bir fájdalmi, vigyázok majd rá, várj, nem mondtam még el. Ha valami fáj, de vigyázok majd rád. Ahojte, krásny, požehnaný deň vám prajem, priatelia. Ukážem vám aj dneska, čo som navarila. Poďte pozrieť, priatelia. No, priatelia, takže dneska som spravila dobrú polievku zo sviežej kosti, pozrite. Rezancová polievka. Veľmi dobré, ako vidíte, aj tá farba. Krásna. No a ešte som spravila knedlíky, volčík a k tomu kyslá kapusta. Takže priatelia, dobrú chuť vám prajem. Takže majte príjemný deň, priatelia, krásny požehnaný deň vám prajem a dobrú chuť. Ahojte, majte sa krásne.